Takže ahojte ľudia. Vítam vás do ďalšieho videa. V dnešnom videu si pôjdeme preskúmať opustený vojenský komplex, opustené vojenské kasárne a opustené dielne. Momentálne idem do tých dielní. Takže podarilo sa mi dostať dnu. Je tu nejaké okno. Ja som sa tam vážne pozrieť cez okno. Chcem čas vážne. Nevadí. Pozerajte. Niekto sa snažil vybúrať priečku, ale vybúral aj ako opornú stenu. Teda myslím, že to bola oporná stena podľa tých hrubých tehál. Pokračujem ďalej. Pozerajte sa. Je to jedna veľká hala, ktorá je úplne prázdna. Sú tu oporné stĺpy. Kde to je už kúsok železa. Chodím po chodbách bez dverí. Už neviem rozoznať ani na čo mohú miestnosti slúžiť. Samozrejme, že všade sú spreje, ako to je zvykom v každej opustenej budove. Je to jedna dlhá vlastne hala. To je ďalší východ, ktorým pôjdem. Vrátim sa snáď, skáďal som prišiel. Nejaké miestnosti, neviem. Takže ľudia, pozerajte, vracam sa späť. Ideme von tými dverami, ktorými som sem mal povedal, že zvuk, som schopný si prejsť budovu okolo, no tak asi nemá to sa potom komentovať, ale nevadí, no okej. A pokračujem ďalej. Ďalšej budovy. Nie je to úplne taká istá budova, ale znova, všetko je vybúrané, všade sú grafity. Ja som si prvá myslel, že toto je na kartové jadro, ale potom som zistil, že to je len rozbratá skriň nejaká, neviem. Není to už dlhá hala. Je to miestnosti. Nepovedal by som, že to bolo to najlepšie dielne, to samé boli to dielne. Prejdem tady. Tu myslím si, že bola nejaká malá kuchyňa. To bolo niečo, neviem. Nechápem tomuto. Toto tu je v každej opustenej budove, čo som bol tu. Okrem tých kovov, čo je najnovšie video. Vrátim sa. Takže nachádzame sa na ďalšom mieste. Chodím do tejto malej budovy.
nastala ešte nejaká hala, ktorú už tiež som zbúral. To boli pisováre, ešte kachočky dostali, ale možno. Ja už to mám prázdny plác. To je nejaká šachta. Našel som to ešte takúto budovu, je to nejaký kanál, ktorý ale asi nikdy nepokračuje. OK, ideme sa pozrieť dnu. Vyzerá to na nejakú garáž pre ich vojenské auta. Je tu niečo. Znovu grafity. Vybúrané steny. Miestnosti, ktoré sú prázdne. Pozerajte, vstup na povalu. Nejaký komín. Pokračujeme ďalej. Asi. Super, takže nachádzame sa pri ďalšej budove. Pred mnou je tu nejaká súď. Nejaké betóny. Myslím si, že tu bol ešte nejaký panel betónový. Vchádzam dnu. Budova má ešte viacej grafitov, vytrhané káble, zberné suroviny. Na zemi je ešte kus obilnila žlté steny. Tak krásne farebné žlté steny, že z nich to nechce zvrácať. Výrobstvo. Zase miestnosti. Ajzo, pisoáre, kachličky žlté, komunistické. Záchody. Linoleum, znova. Myslím, že znova nejaká malá kuchyňa. Tu je zase ďalšia šachta. To je nejaká veľká miestnosť. Znova vybúraná stena. Pozerajte, tam niečo menšie celé. Čo som ešte do takejto miestnosti. Na zemi je 100% zatajná pneumatika. Grafity. Boh vie, čo tu mám mohlo byť. Zarubne sú vytrhané. Pozerajte na tú umietku, ako sa šúpe. Znovu vstup na povalu. Celý strop je popraskaný a zelený z toho, ako tu zateká počas dažďov. Nevadí. Idem von. Čo už z toho vypne? Takže díky ľudia za to, že ste dopozerali toto video až do konca. Dávajte odber a like, zapnite sa aj zvonček. Áno, myslím si, že dneska to bolo celkom zaujímavé a čus!